Toto je, pozri, inak toto by som sa necítil taký sám, vieš, na tom obraze. By som si to akože som dal, aspoň sa necítim lepšie, lebo je tu moc belochov na mňa, víš. Fufu, poď, ideme do roboty. Ináš nový pelech, máme na to, nová voda, nový pelech. My sme úplne inde. To mi Černošin doma neuverá. Fight Night Challenge 5 je úspešne za nami. Viac ako 5000 ľudí na zimnom štadióne Ondreja Nepelu zažilo nezabudnutelnú show, ktorá sa... Počkaj, za normálnych okolností by som teraz povedal, že to je show, ktorá sa už nikdy nebude opakovať, ale to by som bol čierny luhár a klamal by som. Už 6. apríla 2024 si totiž dáme v Typos Arene repete na Fight Night Challenge 6 a my sľubujeme, že to bude ešte väčší a ešte grandióznejší a ešte nabitejší gala večer. Lístky sú už teraz dostupné v sieti predpredaj. A keďže kuriéri už teraz nestíhajú doručovať vianočné darčeky, ja čo vyzvihneme, doručíme a máme 3 hodiny. Práve lístky na Fight Night Challenge 6 do Bratislavy môžu byť ideálnym typom, aby si zas nemusel lietať 24. decembra jak Dilino po Auparku a kupovať také tie balíky z drogerie, kde je ten šampón, voňavka, niečo pod pazuchu, nejaký ten, jak sa to povie, ústovač. Si debil? A keď chceš spraviť svojim najbližším naozajstnú radosť, v predaji máme aj very important person vstupenky a voľné sú ešte aj miesta bezprostredne pri nástupe zápasníkov. Áno. Organizátori už priamo na udalosti oznámili aj prvé dva zápasy, ktoré síce ešte čakajú na oficiálne potvrdenie, ale už teraz stoja za zmienku. Súboj o historické brnenie, mezonet a ospravedlnenie sa Borisovi Kolárovi, presne to si slúbili Ema a Lenka alias Pimpinočka a Lenočka. Z tejto správy okamžite vybuchol internet a Fufovi k tomu vybuchla aj prdel. A my vám slúbujeme, že to nenecháme len v rovine súboja napichaných influenceriek. Tak tohle sem ja a naši špekáči. Ale obe si budú musieť prejsť náročnou prípravou a možno si siahnu aj na dno a niekomu sa možno vypustí aj horná alebo spodná pera. Druhým avizovaným je zápas Sulík versus Vlček. Fiky sa mal pôvodne byť so stricom Filipom. Ten však právom po svojom víťazstve odmietol ponuku. Nechcem ísť asi s tebou, Filip. Nechcem. Kontroverznému podcasterovi však ešte počas prípravy prišiel do cesty práve Vlček, s ktorým si vytvoril akýsi nevyžiadaný milostný trojuholník, jak ja, Fufu a Bob Marley. Fiky Vlčeka za výkon vysmial. Ja neviem, čo tam s ním mám robiť, lebo toto bola tragédia. Bol otras. Uvidíš, Maj. Ale mašal mu zožere uši. Motivácia zabiť, motivácia zbiť syna politika, tak bude veľmi silná. Ja chcem teba. A tam bude iná príprava, chalanisko, ne toto, čo si videl tu. Kartu na FNC 6, plnú zvučných mien aj zaujímavých príbehov, budeme odhalovať postupne počas decembra a januára. A tak nezabudni byť v snehu. Ty kok, že v snehu. A nezabudni byť v strehu a sledovať náš Instagram. Sorry. Ale decembri si väčšinou v snehu. No a teraz už k samotnej zápasovej karte, ktorá ponúkla 12 skvelých a vyrovnaných duelov. Celý gala večer otvorili dvaja mladíci, Juraj Koči a Franko Trantalič alias Astrálny potápač. Niekedy má také astrálne potápanie, inak aj Fufu. Juraj mimochodom známy aj z pána profesora, má už jeden zápas v boxe za sebou. V súboji proti potápačovi celý zápas dominoval a teda pochopiteľne zo zápasu odišiel ako víťaz. 3-0 vyhráva Franko Astrálny potápač Trantalič. Nie, pardon. Juraj Koči, pardon. Niekto bol frajer, ty kokot, že? Bob Marley. Nevtíraj. Skvelú prestrelku doručili Hačko a Koler. Sice bol Filip Hačko z trnavského Spartacus Fight Gym pred zápasom miernym favoritom, aj napriek tomu, že v zápase začal dobre, Dodovi Kolerovi sa podarilo ho dostať do počítania a od tohto momentu Dodo začal zápas otáčať na svoju stranu a napokon vyhral. Bohužiaľ pre Filipa. Pre mnohých bol prekvapením aj zápas Tlkanec a Rác. Obaja borci sú skúsenými fighternymi. Diváci mohli vidieť veľmi vyrovnaný zápas. Robo Rác však rozdal viac úderov, čo mu zápas vyhralo. Bez pochyby aj Tlkanec predvedol dobrý výkon, tlačil, no na víťazstvo to napokon nestačilo. Robert Černá Liga Rác!
Nástup na štvrtý zápas na karte spôsobil v bratislavskej Typos aréne taký ošial, že ešte teraz mám pocit, že je piatoček. O tomto je fajná challenge. Vlček zobral zápas na poslednú chvíľu potom, čo Filip Sulík vykonal sabráž na vlastnom malíčku. Malíček je tento proste. OK. Aj keď mal na prípravu len 2 týždne, nezložil sa ako pucle. Thank you. Pucle má vytetované na nose, to si potom všimnite. Však ste to skúšali niekedy? Skúsi vytlačiť jebák na nose, jak to boli? Koľko tá pucle si priebeš sa, čo si jebe? Besitný človek. Ale odolával silným úderom od začiatku do konca. Strýco tak ako víťaz duelu bez pochyb bude pokračovať ďalej s adekvátnym súperom a veríme, že si opätovne bude môcť užiť fenomenálnu podporu bratislavského publika. Obzvlášť výnimočný bol aj súboj Királiho a Cvernu. 500 kg v ringu, ale možno aj 250, sa totiž len tak nevidí. Kiri predvedol takmer bezchybný výkon. Cverna je oproti Kirimu skúsenejší borec, napriek tomu Kiri dokázal získať prevahu na svoju stranu s veľkým prehľadom, tak ukázal, že je naozaj pravým vikingom. Matej Kiri the King, Királi! Jeden z najlepších duelov v organizácii predviedli Murcin a Mošpan, ktorí si nič nedarovali. V divokej prestrelke obaja ukázali, že sa na zápas perfektne pripravili. Mošpan viackrát dostal Johnnyho do problémov, Johnny na myšové útoky síce dokázal odpovedať, no ex-farmár v zápase dominoval a napokon s prehľadom vyhral. Nádherný zápas, priateľia! Až ja sa potím za komentátor s tým 48 sekúnd, fantastická prestrelka. Zápas Priscila versus Teresa z Ruže pre toho chalana milionára z Tajska nakoniec zrušila Priscila, ktorá si deň pred vážením spomenula, že musí ísť na kardiovyšetrenie. Samozrejme, jej zdravotný stav nezľahčujeme, ale samotná Teresa nepovažovala tento prístup za úplne čestný. Tak áno, ona mi akože doteraz aj písala nejaké správy, nejaké urážky a takéto veci, ale ja som ten, alebo tá, ktorá tu stále stojí, ja som chcela ísť do toho zápasu a normálne na rovinu to poviem a nechápem, prečo si to neprizná, že sa ma zlakla. Situáciu pochopiteľne znašla len veľmi ťažko, keďže do prípravy investovala veľa času a odriekania. Ako cukrovárka... Budujeme cukrovár, ktorý má prvý cukor vyrobiť na jeseň tohto roku. Cukrovkárka... Ako cukrovkárka si prešla peklom a Pris jej nakoniec neumožnila zúročiť to. Organizátori však urobia všetko preto, aby si mohla Teresa napraviť chuť na Fight Night Sellings. Do piče, Fight Night Sellings! Sellings, Fight Night Challenge 6 v Bratislave! Prečo som to nedal? Tereska proste proti Priscile to nezvládla, Priscila išla vyšetriť, zistila, že srdiečko nefunguje, fufu, má srdiečko v poriadku a tým pádom vieme, že Teresa už nepríjme, pretože už nejsú kamarátky. A toto je inak telenovela. Lebo tam je Tajsko, je tam milionár a sú tam všetky tieto veci. Takže Fight Night Challenge 6 bude tvrdé, pozeraj to. Ideme ďalej. Jasné, došiel som ja, Černoch, a zrazu nie je nič. Ja som zvyknutý na ťažké podmienky. Ja som milo nepil 2 roky v kuse. Ešte by si niekto mohli povedať, že Nathan, ty si taký šikovný, že svedčí ti to, ide ti to. A ja by to tak pomohlo, a ja by som potom tak v hlave si povedal, že kokos, ja som fakt dobrý. A ešte by som bol lepší, ale poď, akože nemusí dobre, to. Dobre, poď ticho, poď. Na poslednú chvíľu babi nahradili profesionáli Bare Knuckle Champion a zápasník Koki, ktorého onedlho uvidíme opäť aj v zápase organizácie Fabrique. A legenda oktagonu Robo Pukáč. Diváci mali opäť možnosť vidieť pekný box na oboch stranách. Diamantový Čávo išiel technicky veľmi hladko a Kokiho sa mu podarilo nabodovať. Diamantový Čávo Pukáč! Kokot, teraz ide Pagi, to piče, tak toto si vychutnáme. Poďme na to. Typos Arena opäť jasala na zápase Barona a Pagiho. Pagi ukázal, že je v skutku ortodoxný a dokázal aj v tomto veku potvrdiť, že nepatrí do starého železa. Áno. Je to fighter srdcom aj telom. Iný bol žiaľ jediný fighter, ktorý večer nezvládol. Jediné, čo si zjavne užil, bol nástup do ringu. Herec a stand-up komik Fučo vstúpil do svojej premiéry na FNC vo veľkom štýle a ako sám bezprostredne po zápase vyhlásil, na feťaka dobre, ne? Na feťaka dobre, ne?
V tvrdej a nekompromisnej prestrelke proti Palimu Harimu to však nemal jednoduché. Ani tu sme sa nedočkali k knockoutu, ale za to sme si užili každé kolo zápasu. Možno v niekoho očiach vyhral Pali Hari, ale pravda je len jedna. A to tá, že vyhral Fučo alias Rocky Balboa. A hľadal svoju Adrian. Ja som niečo zapomnel. Adrian! Adrian! Kde si? A chcem ešte zápas. Prdol si, vieš. Trošku pauzy. Je šťastný, on prdí, keď je šťastný inak. Na jedno oko, nie jedno oko. Nejedno oko nezostalo suché pri zápase medzi Bergim a Trezorom, ktorí sa síce pobili ako profíci, ale zároveň si vzdali veľkú úctu a respect bracho. Bergi má za sebou ťažké obdobie, kvôli ktorému trénoval o niečo menej. Erik zase odovzdal prípravy všetko a zhadzoval neuveriteľných 11 kg. V zápase im to nakoniec zladilo perfektne a ukázali aj veľké srdce. Tento zápas naplnil očakávanie kvalitného boxu. Pekný výkon na oboch stranách a myslím, že týchto chlapcov už môžeme volať boxery. Trezor bol síce agresívnejší a výbušnejší, no Bergi ukázal veľký prehľad v boxe a skúsenosti. Veríme, že oboch ešte v organizácii uvidíme a Erika Trezora snáď aj čo najskôr proti veď viete komu. A aká náhodička! Hned ho tu aj máme. Adam Štrba bol síce veľkým outsiderom. V ringu ukázal, o čom Fight Night Challenge určite je. Do prípravy dal maximum a Fleskingovi sa postavil ako správny chlap. Ako keby ani nemalo byť zajtra. Jasne bolo vidieť, že Adam sa ešte len učí boxovať. Bitkárske srdce mu síce nechýbalo a prvé kolo s Fleskingom odboxoval veľmi kvalitne. V druhom sa ale už začali prejavovať skúsenosti a tie Adamka Teleránka na Fleskingove nestačili. Flexking robil všetko tak, ako mal. A tak už po tretíkrát ukončil vo Fight Night Challenge pred limitom. Sme si však istí, že Adam si najbližšie dni určite užije vstávanie do Telerána o niečo viac. Keďže si môže byť istý, že na neho nebude z každej strany a chladničky vyskakovať Flexo. A aká bude budúcnosť Andreasa? Necháme sa prekvapiť. Po zápase oznámil, že by chcel vyzvať istého potmavšieho podcastera. I'm ready. Organizácia Fight Night Challenge doručila hlavný zápas večera, ako sa patrí. Bývalý hokejista NHL. A viete, čo je NHL? Čo je? EA Sports, in the game. Čo mi pripomína, že tam Tiger, pretože to je také americká pekne to znie. Proti petržalskej rapovej legende. Tento na prvý pohľad oxymoron dopadol lepšie pre Marcela Hosu. Momo totiž nedokázal zachovať chladnú hlavu a nečakane na svojho supera vybehol. Vyplul na neho chranič a musel byť diskvalifikovaný. Má na stranu Marcela Hosu. Oh. Oh. No, strhnutý bod. To bolo nešportové a škoda. Fabric Quay zo sveta celebrít a profi boxerov je to na dnes všetko. Na záver však ešte jedna dôležitá information. 20. január alebo 20. leden sa totiž vidíme na Fabric Quay 4 v Nitre, kde uvidíte nabitú kartu v hlavnom zápase s Marekom Bartlom, ktorého budú ďalej doplňať už známe mená. Lukáš Kamzat Eliáš, Robert Koky, Redento, Gonzala a Linek. Ale tiež kvalitné amatérske zápasy. A nezabudni si kúpiť lístky na ticketportal.sk. I kill everybody! I kill everybody! And you buy everything! Everything! Buy everything lístky. Please. Ďakujem pekne, bolo perfektné, dobre cítil som. Veľmi náročné pre mňa, keďže z Afriky prišiel chalan učí aj maďarsky, slovenský, všetko naraz. Kým prepnem, prehodím to, vieš ako, kým rozmýšľame inak, tak mne nejde to veľmi dobre, ale potom, keď spomalí čítačka, oddiali písmenko, vidím aj E, aj O. Pardon, že takto ťažko bolo dneska, ale ja cítim, že bude lepšie zajtra. Ďakujem vám všetkým, majte krásny Vianoc. Ideme, fufu, poď, ideme prdeť inde. Ne
Nemám suchu pusu. Mám. Nevadí. Já mám labelo. To je pre Belochov, já vím, pokračujeme. Čo? Jelenil je výborný. Jemu to dávám na nos a já to dal na ryt. A potom nejdu na našeho, že môže ty jelenil. Jasné. A já mu to s tým víc na nos dávám. On se mu to dá na pery. To vystrižeme. To si zaslúži. Zaslúži jingle. No poďme na to. No piči, jak ma pustili z Afriky na Slovensko, keď nevím, a.o. A legendu. Do piče! Legenda! Koki a legenda Oktagonu. Do piče aj s tým Kokim! Kurva to piče! Matko, si v pohodě, jasně, že si v pohodě, ale trošku máš jakože, trošku ti to nejde, nevadí, ale jsi šikový chlapec.